Pozdravujem všetkých športových fanúšikov. Nachádzame sa akurát v Prievidskej športovej hale, kde sa 16. februára uskutoční veľký turnaj o pohár firiem. Je tu so mnou vedúci všetkých športových z Prievidzi, pán Braňo Bucák, ktorý mi vlastne pomôže určiť, kto bude v skupine A a v skupine B, teda kto proti komu narazí na tomto turnaji. Ahoj Branko, vítam ťa. Ahoj, pozdravujem. Keby si povedal na začiatok, aký je tvoj vzťah k športu a teda hlavne k tomu futbalu, ktorý budeme tu hrať? Ja mám k futbalu veľmi pozitívny vzťah, najmä kvôli tomu, že obidve moje deti hrávajú futbal, starší za Bojnice, mladší hrá futbal za Prievidzu, hrá taktiež futsal, takže ja na tých futbalových ihriskách trávim príliš veľa času. A príde sa pozrieť aj na turnaj, ktorý sme tu v tejto krásnej vynovenej športovej hale v Prievidzi? Určite predpokladám, že prinesie svoju kvalitu a určite sa aj s chalami prídeme pozrieť. Super, tešíme sa. Tak nebudeme zdržiavať, vieme, že si zvedaví, že kto bude s kým hrať, teda v skupine A a v skupine B, tak môžeš vyberať 6 tímov do skupiny A radom a potom uvidíme, kto bude v skupine B. Tak začneme prvým tímom v skupine A. Dobre, takže ideme na to. Prvý tím v skupine A bude MS Výšky. MS Výšky, známy tím, ktorý je tu z okolia, teda z Prievidze, chalani, ktorí robia vo výškach, takže uvidíme, ako sa im bude dariť. Sú pravidelným účastníkom týchto turnajov, takže budeme držať palce. Poďme plynulo ďalej. Tak ideme na ďalší tím. Máme tu firmu Matador Group. S týmom Matador sa mi viaže jeden z najpamätnejších klubových zápasov, ktorý sa odohral na slovenskej pôde. Pamätáš si, Luko, na ňo? Pamätám, žil som už, mal som sice len pár bočkov, ale pamätám si to. Hrala tu veľká Barcelona, tedy s Bajným Ronaldinhom a práve s Púchovom, ktorý podporoval práve Matador, remizovala 1-1, vtedy pamätný gól dal v závere, pomôž mi kto? Jambor. Milan Jambor, áno, ktorý stále ešte hráva, takže skončil to 1. Hoci tá odveta dopadla rôzne, ale aj vďaka Matadoru, ktorý podporoval v tom čase Púchov, sa takýto veľký zápas odohral, takže som rád, že táto spoločnosť príde na tento firemný turnaj. Ideme ďalej. Máme tu TTS Martin. TTS Martin, chalani z nedaleka, takže Dobre. Tretí tým v skupine A, teraz ideme na štvrtý tým v skupine A. Štvrtý tým je to Mont Design. Mont Design, spoločnosť z Novej Bane, kde hrajú aj moji kamaráti, takže som rád, že prijali opäť pozvánku a prídu medzi nás. Tešíme sa na vás, chalani. A vlastne nám zostávajú ešte posledné dve mužstvá do skupiny A. Takže piatým tímom v skupine A je LK Consulting. Tu viem jednu zaujímavosť, že tu bude aj jeden majster Slovenska hrať v tomto týme. Ivko, môžeš prezradiť viac? Áno, máš dobré informácie, Branko. Štefan Pekár, bývalý hráč Spartaka Trnava, ktorý vyhral ten pamätný titul po 45 rokoch s Trnavou. Teda majstro trénoval Spartak, takže prisúdil účasť na tomto turnaji aj firma LK Consulting, ktorá je pravidelným účastníkom. Minule hrala o medaily, takže očakávam veľkú kvalitu z ich strany, ale uvidíme, lopta je gulatá, všetko je možné. Ideme posledný tým skupiny A, bude Škola futbalu. Škola futbalu, takže máme teraz známych účastníkov do skupiny A, prosím, poďte bližšie pozrieť s kamerou, že kto vlastne bude hrať v skupine A. Tak prečítame to ešte raz. MS Výšky, Matador Group, TTS Martin, Mont Design, LK Consulting a Škola futbalu. Len pripomínam, že 4 najlepšie si zaistia účasť vo vyraďovacích bojoch. No a tým pádom... Ešte kvôli poradiu zápasov teda vyžrebujeme aj skupinu B, aby sme vedeli, prvým účastníkom teda B1 bude mať označenie Team Total Green. Áno, môžeme ísť plynúť ďalej, keďže už je známe nám, kto bude v skupine B, teda v skupine číslo 2. Áno, takže číslo 2 v skupine B má Gábor. Áno. Číslo 3 v skupine B je Slovenská televízia a rozhlas. Vieme, Júko, už to bude hrať za tento tým? No tak verím, že príde nejaké známe mená. Vlastne kamarát Miško Jantoška, regionálny náš reportér, prihlásil tým údajne má hrať Peťo Ďuriš, expert slovenskej televízie. Uvidíme, či bude ľubohlavená
Verím, že prídu známe tváre, ktoré spestia tento turnaj. Dobre. Číslo 4 v skupine B bude Gevis Slovakia. Gevis, kamaráti z Handlovej, majú svoj tým, každoročne chodia. Číslo 5 je Elden Slovakia. Zase tým, čo okolia Žiarnu a Tronom, tiež nedaleka. A číslo 6 je Regal 46. Júka, poprosím, aby si nám to priblížila. Takže máme to kompletné teda v skupine B. Prečítam ešte raz. Total Green, Gabor, Slovenská televízia Rozhlas, Gevis Slovakia, Elden Slovakia a Regal 46. Takže skupina B, takisto 4 najlepší postupia do vyraďovacích bojov a bojov medailí. Takže tešíme sa na vás na turnaji 16. februára. Tešíme sa na vás 16. februára. Ahojte. Ahojte.